Ahojte moji milí, pozdravujem vás pri ďalšom videu na tému autizmus a dnes sa už pomaličky začneme ponárať do princípov, typov, trikov, rád, ako rozvíjať porozumenie a reč u autistických detí, respektíve u detí, ktorí majú oneskorený vývin reči a porozumenia. A nebudem chodiť okolo horúcej kaše a ideme rovno na to. V podstate prvá taká základná vec, ktorú by som chcela pripomenúť, pretože ja som to spomínala už aj v predchádzajúcich videách, je to, že autisti premýšľajú trošku inak ako neurotypický človek, čo sa týka nejakej autority. A tým nechcem povedať, že autisti nevedia nasledovať nejaké pravidlá alebo nevedia nasledovať autoritu typu rodič, učiteľ, starší súrodenec a tak ďalej. Vôbec nie. Ale ak majú niečo urobiť, tak to s najväčšou pravdepodobnosťou neurobia kvôli tomu, že to od nich vyžaduje ich okolie. Ale urobia to preto, že z toho benefitujú oni sami. Vysvetlím. Mnohokrát sa pri neurotypických deťoch stáva, a ja to poznám, pretože mám 7-ročnú neurotypickú dceru, neurotypicky znamená zdravý, len pre zopakovanie, ktorá mnohokrát robí veci preto, lebo vie, že ju za to pochválim. Lebo vie, že ju ocením, že ju pochválim, že jej zatlieskam, že jej poviem, aká je úžasná, šikovná a tak ďalej. A pre ňu je to úplne asi to najviac. Autisti takúto potrebu nemajú. Samozrejme, že sa im páči, keď ich povzbudzujete, keď im zatlieskate, keď ich pochválite. Ale to nie je ten hlavný hnací motor, ktorý by autistu namotivoval robiť veci, ktoré sú pre ňo napríklad nové, alebo rozvíjať nejaké nové zručnosti a danosti. To znamená, že ak sa tu bavíme úplne konkrétne o rozvoji reči, porozumenia a nejaké komunikácie so mnou ako s rodičom, to dieťa potrebuje mať silné prečo. Pretože ako to teraz asi u vás vyzerá, ak máte doma neverbálneho autistu alebo autistu, ktorý ešte zatiaľ nerozpráva? No predpokladám, že to dieťa, keď niečo chce, tak buď začne plakať, alebo nejako hmčať, vydávať nejaké zvuky a vy viete, už sa vám zapne radar, že aha, tak tento môj malý asi niečo chce, niečo sa deje, niečo mu chýba, čo asi potrebuje. A vy sa ho začnete pýtať. Alebo v tom lepšom prípade, alebo trošku inom prípade, ten autista ku vám príde, zoberie vás za ruku a potiahne vás na miesto, kde sa nachádza tá vec, ktorú on momentálne chce. Či už je to lopta niekde, hračka položená na poličke, jablko alebo cukríky, whatever. Proste príde k vám, zoberie vás za ruku a hodí vám ruku smerom k tej veci, ktorá sa tam nachádza. A vy si poviete, že aha, tak môj malý alebo moja malá chce asi jablko, alebo chce chrumku. Ešte sa spýtajte, že chceš chrumku? A malý alebo vám znova hodí ruku tam a vy viete, že aha, dobre, a obslúžite ho. Aká je tam motivácia pre to dieťa, aby začalo rozprávať? Žiadna. Pretože to autistické dieťa vníma, že v podstate ono nepotrebuje komunikovať verbálne, nepotrebuje sa nejako extrémne snažiť, pretože mu fungujú princípy, ktoré mu fungovali možno, že v roku a pol alebo v 2 rokoch. A teraz, keď má to dieťa napríklad aj 4 roky a nerozvinula sa u neho reč a stále používa tie isté taktiky, oni fungujú. Oni fungujú. To znamená, že to dieťa nemá dôvod niečo na tom meniť. A práve preto ste tu vy, rodičia, aby ste mu ten dôvod dali. To znamená, že prvá vec, ktorú môžete pre ňoho urobiť, je tá, že prestanete reagovať na tieto veci. A teraz to neznamená, že kým vaše dieťa nepovie vetu mami, prosím si jablko, tak v živote nedostane jablko. Alebo mami, prosím si loptu, alebo mami, chcem ísť na hojdačku, tak proste to nedostane, pretože nepovie súvislú vetu. Samozrejme, že nie. Prvá vec, a akým spôsobom začneme vlastne, alebo ukážeme dieťaťu, že je oveľa lepšie pre ňoho komunikovať, pretože rýchlejšie dosiahne to, čo chce a tým sa mu zjednoduší život, je tá, že prestanem reagovať na to, že ma iba niekam dovedie a hodí mi tam ruku. Alebo zahmčí a ja začnem investigovať, že čo to vlastne to moje dieťa chce. Alebo sa hodí na zem a ja začnem zisťovať, že čo tomu môjmu dieťaťu vadí.
To znamená, že uvediem príklad, ak vás dieťa zoberie za ruku a vy zistíte cez svoje radary, ktoré máte už veľmi dobre vycibrené, že chce napríklad jablko, tak sa vám môžete opýtať, prosíš si jablko? A ak vám to dieťa dá akýkoľvek signál, že áno, vy z toho vyrozumiete, že áno, tak začnem hovoriť, jablko, zoberiem si to jablko do ruky, tak, aby ho videlo pred sebou, ale v dostatočnej výške, tak, aby si ho nemohlo zobrať samé a poviem ja, a keď to dieťa po vás zopakuje aspoň to ja, alebo ja, lebo samozrejme nepovie na prvýkrát jablko a možno povie, prekvapí vás, jablko, ja, ako náhle vám povie jablko, vy mu ho okamžite dáte a ešte ho aj za to odmeníte potleskom, konfetami a podobnými záležitostiami. A toto je základný princíp, aký funguje na rozvíjanie čohokoľvek u autistov. On na to musí vynaložiť nejakú námahu a až vtedy to dostane. Proste všetky tie staré techniky, ktoré doteraz fungovali, vy potrebujete pomaly odstraňovať. A znova, dostanete sa do situácie, že bude chcieť ísť na hojdačku napríklad. A zoberie vás smerom k hojdačke a zase vám hodí ruku. Chceš ísť na hojdačku? Áno. Aspoň keď vám pokýve hlavou, že áno, alebo povie super, ide na hojdačku. A teraz začnite ho hojdať. Hojdáte ho, dieťa si to užíva a tak ďalej. A teraz zrazu to dieťa zastavíte a spýtate sa, ešte? A vy vidíte na tom dieťati, že ešte? A ono ešte zopakuje, alebo povie whatever. A vtedy znova začnete. A toto sú presne princípy takýmto spôsobom. To znamená, že odstraňujem pomaly staré techniky, ktoré doteraz fungovali a motivujem dieťa k tomu, aby začalo so mnou komunikovať. To, že na začiatok nepovie celé slovo, je v poriadku, ale komunikujem s vami aspoň na nejakej úrovni, to znamená na prvú slabiku, alebo na prvú hlásku, alebo pokývaním hlavy áno, nie, čokoľvek, čo vlastne doteraz nerobilo. Budete prekvapení, ako rýchlo tie deti začnú reagovať. To vaše dieťa začne na to reagovať. Prečo? Pretože bude mať veľmi silnú motiváciu k tomu, aby dostalo to, čo chce. A toto je úplne zázrak, s ktorým vlastne budeme pracovať. Ďalšia vec je, ktorú by som ešte možno, že k rozvoji komunikácie chcela povedať, je, že na tieto deti veľmi dobre fungujú kartičky, kde sú vyobrazené veci a takisto, kde je aj nápis. Prečo? Deti majú fotografickú pamäť, to znamená, že týmto spôsobom si viete veľmi uľahčiť život, čo sa týka celkového vzdelávania. My sa k tomu dostaneme ešte v osobitnej téme, ale chcela by som to spomenúť aspoň okrajovo, možno, že pre tých, ktorí sú trošku ďalej a pracujú so svojím dieťaťom doma. To znamená, že môžete sa hrať vo forme Pexesa, nie Pexesa ako takého, ale máte vyobrazené kartičky, a takýmto spôsobom sa učíte slovnú zásobu, ale vždy dbajte na to, aby tam bola vyobrazená tá vec a takisto aj popis. Za mňa asi základným vybavením rodiča autistického dieťaťa je tlačiareň a laminovačka a možno, že aj také tie lebky, ktoré majú ako keby suchý zips. Toto vám veľmi pomôže, aj keď si potom budeme ukazovať, ako sa plánuje s autistickým dieťaťom, ale k tomu sa takisto dostaneme, ale to, čo som chcela povedať, pointa prichádza, je tá, že tieto decká majú fotografickú pamäť. To znamená, že vy keď už od začiatkov začnete s dieťaťom pracovať tak, že bude obrázok a nápis, ono sa naučí nielen slovnú zásobu, nadobudne slovnú zásobu, ale naučí sa aj čítať. A toto vy veľmi, veľmi oceníte, keď sa potom vlastne vaše dieťa dostane do prvého ročníka. Takže to som chcela povedať iba tak okrajovo. A ďalšia vec, ktorú som chcela spomenúť, je k tej motivácii ešte vlastne taká stratégia, ktorú takisto môžete využívať pri rozvoji akejkoľvek zručnosti. Tak ako som spomínala motiváciu, keď dieťa niečo chce, takisto ho potrebujete motivovať, aj keď sa učíte nejaké nové veci. Ak idete do niečoho väčšieho, pretože to, že
pri tej prvej komunikácii chcem jablko, tak daj mi ja, hej, alebo daj. Takisto. Jedna vec je, že skúšam, alebo takto, spájam si pomenovania aj s nejakým gestom, hej, daj napríklad, alebo choď, alebo nechcem, nie, hotovo. Toto je jedna vec, ale ďalšia vec je, že ak budete rozvíjať nejaké skills, napríklad čo sa týka odplienkovania, alebo čo sa týka obliekania seba samého, alebo strihanie nechtov, to deti nemajú rady, alebo umývanie si zubov, vlasov. Hej, títo naši autisti sú častokrát precitliveli na mnohé veci. A viem, že nie len autisti, je veľmi dobré mať ako keby odstupňované odmeny. To znamená, že prvý, druhý a tretí stupeň, ja tomu hovorím takto, ten tretí stupeň to je proste to najväčšie wow. A teraz nehovorím o tom, že sa máte za každým vybrať s dieťaťom do dráčika, to vôbec nie. Ale určite už poznáte maškrty, ktoré vaše dieťa miluje. Napríklad u nás to bolo Kinder vajíčko. Valentínka, keď mala 4-5 rokov, milovala Kinder vajíčka. Toto bola proste pre ňu najväčšia odmena, akú mohla dostať. To znamená, že ak my sme išli rozvíjať nejakú úplne novú vec, napríklad aj ten nočník, tak ja som ju posadila na nočník a ukázala som jej to Kinder vajíčko. A povedala som jej to, a ona to mala aj vyobrazené, k tomu sa dostaneme. Ale jednoducho odkomunikovala som jej jasne, stručne a výstižne, že ak sa vycika do toho nočníka, tak dostane Kinder vajíčko. Samozrejme, nenapchávala som ju Kinder vajcami počas celého dňa, ale ak to bola nejaká obrovská vec, ako je napríklad odplienkovanie sa, tak ak sa do toho nočníka vycikala, tak dostala to celé Kinder vajíčko. Ak sa jej to podarilo, že už som videla, že OK, že vycika sa napríklad 3-krát do nočníka, tak samozrejme to Kinder vajíčko som rozbalila a dostala malý kúsok. Hej, keď už som videla, že už sa napríklad vyciká 4-krát do nočníka a pociká sa iba raz, tak som znížila odmenu na ten druhý stupeň. To znamená, že niečo, čo je tak v strede. U nás to boli napríklad kukuričné chrúmky. Ona to mala veľmi rada. To znamená, že už keď ja vidím, že tá nová vec, ktorú trénujem, sa jej pomaly dostáva pod kožu a že už to pochopila a naozaj vedome pracuje na tom, aby to aplikovala, tak ja znížim odmenu. Nebojte sa, nedemotivuje to vaše dieťa, pretože na začiatku je síce vaše dieťa možno, že motivované nejakým trítom, ako bolo u nás to Kinder vajíčko, ale ako náhle ona zistí, že cikanie do nočníka je pre ňu oveľa príjemnejšie a pohodlnejšie než cikanie do nohavičiek, tak ona to bude robiť, ona to teda robila veľmi, veľmi rada. Hej, takže toho sa vôbec nebojte a takisto sa nemusíte bať toho, že sa vaše dieťa naučí, že to bude robiť iba za odmenu. Autisti takýmto spôsobom vôbec nefungujú. Toto je iba nástroj pre vás rodičov, ako motivovať svoje dieťa, prečo by niečo malo robiť. Hej? A potom vlastne už keď vidím, že už sa to úplne akože zabehlo, ide jej to krásne, znížim odmenu na ten úplne prvý stupeň, čo u nás boli piškoty, to znamená, že dostala piškotku a už sa potom automaticky, keď sa jej to tak dostane do podvedomia, že robí tie veci automaticky, ona už ani nečakala na odmenu. Pretože už to bol pre ňu skill, ktorý ona nadobudla, už to bol pre ňu skôr zvyk a už pre ňu motivácia vlastne nebola potrebná. Možno, že sa k nám o chvíľku dostane. Takže toto je vlastne ďalšia vec alebo taký nástroj, ktorý som vám chcela odovzdať, keď učíte dieťa niečo nové. To znamená, že ak niečo vyslovene dieťa od vás chce, loptu, vodu, jablko, motivujem ho k tomu, aby to povedalo, aspoň prvú hlásku alebo slabiku. Ak ho učím nejakú novú danosť, alebo nejaký skill, nejakú schopnosť, tak ho vlastne motivujem cez tú odmenu, ktorú si odstupňujem prvý, druhý, tretí stupeň. Rozmýšľam, či som k tomu chcela ešte niečo povedať. Momentálne mi nič nenapadá a tak ako som povedala, ja nechcem zbytočne naťahovať toto video. To znamená, že myslím si, že k dnešku by som to tuto stopla.
A dajte mi prosím vedieť do komentárov, ako ste na tom vy. Či máte doma práve neverbálneho autistu, či máte doma práve dieťa alebo autistu, s ktorým rozvíjate porozumenie a reč. Či ste počuli napríklad o tejto metóde, alebo ako vám to celkovo funguje. Ak to vyskúšate, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám v tom darilo, ako sa pri tom cítite a čo všetko vám to prinieslo, pretože u nás to bol obrovský game changer. Ako náhle som sa ja naučila tento princíp, veľmi rýchlo sa spustili u Valentínky veci a ja som bola až prekvapená, ako rýchlo dokázala nadobúdať vlastne nové schopnosti a ako rýchlo začala komunikovať. Pretože vo svojich 4 rokoch Valentínka nehovorila ani slovo, iba vydávala zvuky a presne ma takto ťahala za ruku. A ako náhle mi bola odovzdaná táto zručnosť, tak sa to absolútne zmenilo a mala som pocit, ako keby to tam len niekde tlelo pod pokrievkou a toto bola tá iskra, ktorá vlastne to celé rozpálila a išlo to obrovskými míľovými krokmi. Takže dajte mi vedieť, ako ste na tom vy so svojimi autistami, ako vám táto metóda funguje, keď ju začnete aplikovať. Ja vám veľmi, veľmi držím palce a uvidíme sa zase potom pri ďalšom videu. Majte sa zatiaľ krásne, dávajte na seba pozor. Čaute.